Šiestý deň festivalu, piatok 31. júla, pokračoval programom od rána súťažnými divadelnými predstaveniami. V tomto roku sledovala súťažné predstavenia porota v zložení Peter Weinziller, ktorý bol jej predsedom, Elena Bakošová, Igor Hanko a Martin Timko. Ako prvá bola v piatok odohraná inscenácia Na krídlach v podaní detského divadelného súboru Prvosienka zo Zákamenného. Pohybové predstavenie o podobných rysoch v správaní vtákov a ľudí zaujalo desiatky divákov. Toto vystúpenie sa mi veľmi páčilo, keďže tam hrajú aj moje kamarátky a je to aj veľmi naučné. Predstavenie sa mi veľmi páčilo. Môžem povedať, že hudba bola veľmi dobre zvolená, že sa hodila do tohto predstavenia. Deti boli šikovné a zanechalo to vo mne taký pekný dojem, takže odchádzam z tohto predstavenia aj taká, že som sa nad tým trošku zamyslela, ale zároveň aj poučená možno niečím. Nosné myšlienky inscenácie, ktorá má minimum dialogov, museli zvládnuť mladé talentované členky súboru tak, aby jej pochopili diváci rôznych vekových kategórií. Veľmi sa mi to páčilo, ale cvičilo sa to veľmi, veľmi ťažko, keďže tam nie sú skoro žiadne slova. Najťažšie podľa mňa bolo, keď nerozprávame, zahrať to telom. Toto predstavenie vzniklo na základe toho, že sme sa veľa rozprávali s deťmi o prírode a o tom, že niektoré druhy vtáctva nám celkom vyhynú, ak sa o ne nebudeme starať. A na základe toho som poprosila Katku Hitzingerovú, či by nám na náš súbor neušila scenár, keďže sa s Katkou dobre poznáme, stretávame sa na detskom divadle. A vedela, poznala moju tvorbu, poznala moju poetiku, tak v spolupráci s ňou sme potom vyrobili takéto predstavenie. Myslím si, že atmosféra sa podarila, že to, čo sme chceli, aby zahralo, aspoň v mojich očiach zahralo, a dúfam, že diváka oslovilo. Do poludňa bolo odohrané ešte jedno súťažné divadelné predstavenie. Bola to hra Kam beží vlak v podaní minuloročných víťazov festivalu detského divadelného súboru Lienky z Novote. V tomto roku sa novoťanské Lienky popasovali s témou druhej svetovej vojny. Pointou hry je uvedomenie si faktu, že každý človek je dôležitý a každého si treba vážiť, aj keď má iný názor. Ja som veľmi spokojný a nie som tu poprvýkrát. Mne sa obidve tieto predstavenia, ktoré boli veľmi páčili, boli plné symboliky, boli plné rôznych odkazov a myslím, že jedine divák, ktorý skutočne sa veľmi pozorne pozeral, tak mohol všetko pochopiť. Mne sa predovšetkým veľmi páčila myšlienka na konci tohoto posledného predstavenia, kde aspoň ja osobne som to pochopil tak, že naozaj ľudia, ktorí alebo tie typy ľudí, ktoré za druhej svetovej vojny vykonali tie zločiny, tie typy ľudí stále existujú a stále treba proti ním bojovať, sú stále v spoločnosti a nenávisť proti ostatným rasám alebo vôbec proti ostatným náboženstvom, názorom stále existuje a musíme si byť toho vedomi. Nie vnímať to iba ako nejakú minulosť, ale byť si vedomi toho, že stále to tu je. A teda preto aj pre mňa bolo toto predstavenie veľmi silné a veľmi sa mi páčilo. Ťažkú tému si museli naštudovať a vedieť sa do nej vžiť nádejní mladí herci, ktorí podobnú situáciu našťastie nikdy nezažili. Ono bolo hlavne dôležité, aby sme tomu tak pochopili najprv, že čo sa dialo a tak. Aj pani učiteľka sa nám snažila to tak vysvetľovať, že čo vlastne hráme, že čo to znamená. Aj my sme sa už potom tak navzájom doplňali, že čo by mohol tento súbor znamenať a tak. Ale aj pre tie malé deti bolo hlavne dôležité im vysvetliť, že o čom vlastne hrajú a aby to vedeli podať zo seba, museli to najprv chápať. Ani nevieme, akou cestou sme sa dostali k týmto materiálom a samo sa to tak poskladalo, lebo tu je až 5 autorov vlastne tohto poskladaného diela tejto hry. Ja som veľmi spokojná, myslím si, že veľmi pekne zahrali. Šikovní sú. Piatkový divadelný program popoludní pokračoval nesúťažným divadelným predstavením divadla Teatr z Nitry s bábkovou hrou Herkules alebo Dobitie pekla, ktorá bola odohraná v parku pred kostolom. Z predstavenia boli nadšené najmä deti. Mne sa najviac páčilo tam, kde boli v tom chráme. A ešte sa mi páčila tá bábka, tá princezna, najviac tá. Že som hovoril, že som zadvieral a že ujovo, že v tej červenej čavici som bol ja. Babky sa vypáčila najviac ten holý čert. Ten Gašparko a ako boli v tej, kde išli prosiť toho Boha, ako sa ten Gašparko skryl a furtí poslovia sa tam, jakže by neviem, čoho sa báli. 3/4-hodinovú hru založenú nielen na hereckom talente, ale aj zručnosti účinkujúcich vydržali sledovať všetci diváci od najmenších až po dospelákov. Náročne to bolo náskúšať a vymyslieť, ale či to fungovalo, to sa treba opýtať asi divákov. Ale
Podľa toho, čo som počul, minimálne jedného v Červenej čapici, tak to asi fungovalo. Toto je divadlo, ktoré nie je určené len deťom, je to pre všetkých divákov. Že či to vnímajú, či sa im to páči, či tomu rozumejú. A ak vydržia do konca, lebo často hrávame vonku, v priestoroch, na jarmokoch, ľudia chodia okolo, keď sa im to páči, tak pristavia sa a keď nepáči, tak odchádzajú ďalej. Takže to je pre mňa zadosťučinenie, pokiaľ je dobrá divácka odozva, keď príde niekto dozadu, alebo keď prídu deti a povedali, že sa im to páčilo. Posledné piatkové súťažné divadelné predstavenie sa nieslo v duchu slovenskej klasiky. Divadelný súbor Náskok z Raslavíc totiž naštudoval divadelnú hru Júliusa Barča Ivana Matka. Veľmi krásne predstavenie. Myslím, že všetky tie herecké výkony a to všetko, čo sme videli, hudba, bolo to vynikajúce. Veľmi sa mi to páčilo. To bolo úplne neuveriteľné. Ja som to viac menej náhodou a to, čo sme videli, no ja som skoro plakal. Tí herci, no ja som nemám úžase, takí mladí ľudia a taký výkon, ja som to ešte nezažil, Slovenské národné divadlo sa môže skryť, vážne. No, ja neviem, či ste to videli vy, ale pecka, dojímavé a výborne zahraté, takže ďakujem, že som to mohol vidieť. Napriek tomu, že všetky úlohy hrali mladí ľudia, diváci im uverili a hru si užili rovnako ako herci. Keď mi prvýkrát oznámili, že by ma chceli do role matky, tak to bolo také, že to bude ťažké. Ale nakoniec aj chlapci mi pomáhali akože s takými a pocitmi, alebo tak. Dnes dobre, až na malé improvizácie, celkom fajn. Režisér hry Martin Bašista si okrem dôkladného naštudovania hry dal mimoriadne záležať aj na kulisách a kostýmoch v inscenácii. Zbieram aj kroje. Čiže všetko, čo ste videli, je z mojej súkromnej zbierky. Chcel som to využiť, jednak sa mi to páči a myslím, že taký ten prvý nápad inscenovať matku prišiel od mojej babky, ktorá mi rozprávala, že kedysi sa táto hra v Raslaviciach aj hrávala. Tak to už nejak tak prirodzene sa jedno s druhým poskladalo, ako to tie príležitosti život poprináša. Festivalový program pokračoval svätou omšou v kostole svätého Klimenta, ktorú celebroval monsignor Marian Dragúň, rektor kňazského seminára svätého Gorazda v Nitre, a počas omše a po nej spieval farský mládežnícky spevácky zbor zo šale. Záver piatkového programu patril hereckej osobnosti Jánovi Galovičovi. Zaujímavou talk show v kinosále Kultúrneho domu ho sprevádzal Peter Weinziller. Návštevníci sa dozvedeli množstvo faktov z jeho dlhoročného pôsobenia na divadelných doskách i v televízii a pozreli si niekoľko ukážok z inscenácií, v ktorých účinkoval. Napriek mnohým rôznorodým roliam, ktoré stvárnil v divadle i v televízii, má Ján Galovič stále najradšej poetiku divadla a jeho symboliku a osobitú atmosféru. Aj divadelná hra, ktorá má, dajme tomu, nejaký svoj biblický námet alebo má nejaké východisko, duchovné východisko alebo nejaký odkaz duchovný, je robená v podobenstvách, je robená v nejakej možno symbolike, v nejakej metafore, je tam ten kľúč, kde si nejaký skrytý, čiže ja to vnímam ako princíp poézie. Tak ako keď čítame, dajme tomu, pri bohoslužbe žalmy alebo spievame žalmy, je to pre mňa takisto poézia a myslím si, že mnohé tie najkvalitnejšie, najkrajšie odkazy sú poskrývané práve v takýchto vnútorných symboloch. Niekto vnútorne musí byť nastavený na to, aby tie symboly čítal, odkrýval a mal na to nejaký vnútorný feeling, nejaké nastavenie. A keď to nie je naprvú, ako hovorí Jožko Bednárik, akože, že to nie je naozaj akože, jak v podstate všetko jasné, keď ten labyrint, to tajomstvo, ten secret v tvorbe existuje a v tom duchovnom posolstve nejakým spôsobom trošku ovanie alebo pohľadí toho diváka, vtedy je to oveľa účinnejšie. Čiže treba len pátrať, hľadať a správne rezonovať s tými vnútornými odkazmi. Siedmy deň festivalu, sobota 1. augusta, sa začal už dopoludnia nesúťažným divadelným predstavením starého divadla Karola Spišáka z Nitry pod názvom Legenda o Svoradovi a Benediktovi. Staré divadlo naštudovalo bábkovo hereckú hru o svätých Svoradovi a Benediktovi, ktorá je prioritne určená väčším deťom a dospelým. Zaujímavým a často aj humorným spôsobom dokázali podať storočia starú tému aj s poučením, že nie nečinnosťou človek duchovne rastie, ale obetovaním sa pre druhých. Dobre sa mi to nacvičovalo. Hej, je tam trošku viacej textu, ale inak je to fajn. Je to fajn, dobre sa to hrá.
Tak anabáza tejto hry je v podstate taká dosť jednoduchá. Pán riaditeľ sa rozhodol, že divadlo nebude robiť nejaké tie skosnatele témy, ale že sa bude snažiť robiť aj témy ohľadne histórie, či už nitrianského regiónu, alebo aj nejakých iných regiónov. Ale v každom prípade prišlo vhod, že toto bola téma, ktorá bola výsostne nitrianská. A treba povedať, že toto napísala režisérka a zároveň aj autorka a dramaturgička Simonka Nitrajová, ktorá z 1,5 stranového textu, ktorý bol k dispozícii, rozpísala zhruba na 30 strán scenár, no a naskúšala to s nami. Posledné súťažné divadelné predstavenie 28. ročníka festivalu bolo odohrané v sobotu popoludní. S hrou Kam kráčaš, človeče, sa porote a divákom predstavil divadelný súbor Familia z Cabaja Čápora. V hre išlo v prvom rade o vzťahy, hriechy, odpustenie a možnosti žiť tak, aby to človek neľutoval. Mňa to veľmi oslovilo. No. Veľmi sa mi to páčilo. Bolo to ochotnícke, veľmi hlboké. Mne sa to divadlo páčilo, pretože to bolo také, aby sme si uvedomili proste, že aký je náš cieľ, že či pôjdeme radšej lepšou cestou, alebo tou horšou. Že ak Boh existuje, tak modlitbami kráčame k nebu. Hra veľmi oslovila aj samotných hercov. Myšlienkou je to veľmi krásna hra, hlboká. Hrá sa to dosť ťažko. Pre mňa osobne je to emočne veľmi, veľmi ťažká hra tým, že vlastne je to zo života a sú tam ťažké príbehy. Hrám ju rada. Je to síce emočne ťažké, ale je to také posolstvo pre ľudí, že človek niečo dá tým ľuďom, nejaké to posolstvo, ako sa majú správať, ako majú ľudia medzi sebou žiť. Divadelníci z Familie tvoria svoje autorské divadelné hry zvyčajne spoločnými silami a klasické inscenácie, ktoré majú tiež v repertoári, prispôsobujú svojim možnostiam. Text som písal ja, včetne tie piesne, ale nakoľko sa voláme Familia, takže pôsobím ako jedna rodina. Takže každý tam má čo povedať, čo sa týka aj nápadov, aj samotnej realizácie hry, takže Je to práca na všetkých a my sme sem prišli sa prezentovať. To máme trošku takú výhodu možno proti ostatným, že neprišli sme sa získavať nejakú cenu, ale prišli sme prezentovať, ako u nás Cabaja Čápora funguje divadlo, aké divadlo robíme, sme autorským divadlom. Takže dneska sa mi to mne osobne veľmi páčilo, bol tam trošku malinké chybičky, ale napriek tomu si myslím, že to bolo z našej strany jedno z tých najlepších predstavení tohto divadla, čo sme mali. Po predstavení a rozbore hry sa porota odišla poradiť o cenách pre jednotlivé súťažné predstavenia. Keď sa dohodli na víťazovi festivalu a ostatných oceneniach, spoločne s divákmi si vychutnali úplne posledné divadelné predstavenie tohto ročníka a tým bola hra Baby Bible Band v podaní Teatra Koloráta z Bratislavy pod režisérským vedením Petra Weinzillera. Atraktívne spracovanie príbehov biblických zvieratiek s dobrou hudbou, tancom i poetikou skvelo naladilo všetkých divákov netrpezlivo čakajúcich na vyhodnotenie 28. ročníka Celonárodného festivalu kresťanského divadla Gorazdov Močenok. Po skončení divadla festival stručne zhodnotil predseda poroty Peter Weinziller a starosta obce Roman Urbánik spolu s predsedom občianskeho združenia Krediv Jozefom Šuhadom odovzdali ocenenia. Divadelný súbor Familia z Cabaja Čápora si odniesol cenu za výber námetu k inscenácii Kam kráčaš, človeče. Divadelnému súboru Naskok z Raslavíc udelila porota cenu za kolektívnu hereckú súhru. Cena za ženské herecké výkony bola udelená triu Táňa Miškovičová, Alena Demková a Veronika Mondočková-Dulíková z divadelného súboru Asi zo šale v hre Eli Eli Lamasa Vachtany. Krásne pocity mám a som šťastná za celý súbor, že sme to takto dotiahli, že sme dostali takéto spoločné ocenenie za herecké výkony a čo by som iná povedala k tomu. No, som rada som, že som mohla na tomto projekte pracovať, že ma prizvali a že som si mohla zahrať tak krásnu postavu, akú som hrala. Ako to veľmi ťažko začínalo s čítaním scenára, tak ja si myslím, že sme to ukončili krásne, ale ešte si zahráme, veľa predstavení plánujeme, veľmi sa z neho tešíme a toto ocenenie, ja som šťastná. Áno, sme šťastné. Naozaj, úprimne. Tretie miesto na 28. ročníku festivalu získal detský divadelný súbor Lienky z Novote za inscenáciu Kam beží vlak. Druhé miesto v tomto roku patrilo Pavlovi a Ivane Dankovcom z Bratislavy za inscenáciu Áno, solo pre dvoch. A prvé miesto a hlavnú cenu festivalu na 28. ročníku Celonárodného festivalu kresťanského divadla Gorazdov Močenok získal detský divadelný súbor Prvosienka zo Zákamenného za inscenáciu Na krídlach. Úžasné, lebo po rozbore a po tých všetkých predstaveniach, ktoré sme videli, tak som ani nedúfala.
ale mali sme z predstavenia veľmi dobrý pocit, keď sme ho odohrali a to bolo pre nás najdôležitejšie. A že to takto skončilo, to už šlo ako keby mimo nás, že to už sme ani neriešili, ale ten pocit, že sme tu, že sme to mohli odohrať prvýkrát a že to ešte aj malo taký úspech, tak to je naozaj neopísateľný pocit. Veľmi sa tešíme z toho, veľmi. 28. ročník festivalu, na ktorom sa v jeho divadelnej časti predstavilo 6 súťažných a 3 nesúťažné inscenácie, v závere zhodnotil predseda festivalovej poroty Peter Weinziller a ako celok ho hodnotil predseda Kredivu Jozef Šuvada i starosta obce Roman Urbánik. Som veľmi rád, že teda tento rok sa podaril Grazdom Močenok, že teda súbory došli napriek všetkým obmedzeniam a že mal veľmi dobrú, myslím si, že veľmi slušnú kvalitu, že môžeme byť spokojní, že všetky tie súbory, ktoré prišli, tak naozaj veľmi dôstojne reprezentovali a priniesli také zase rôznorodé tematické produkcie, zaujímavé, aj hlboké, aj na premýšľanie a to si myslím, že je hlavným cieľom. Grazdom Močenok 2020, chvála Bohu, s dobrým pocitom je za nami. Bolo veľa dobrých ľudí, ktorí sa o to postarali, ktorí k tomu prispeli, že teda tá nalada, ale aj celý priebeh dobre dopadol. Či to zo strany obce, či to zo strany hostí, ďalších členov, či to už bolo zo strany poroty, lektorov, sponzorov. Každý, kto prišiel, myslím si, že aj takto hodnotí, že to veľmi dobre dopadlo a ja ako predseda Kredivu hodnotím, že chvála Bohu, dobre to dopadlo. Budeme vďační Pánu Bohu, Svätému Gorazdovi, že sa postarali o to, i keď začiatok bol veľmi, veľmi napätý a vyzeralo to, že tento rok nebude. 28. ročník festivalu Kresťanského divadla Gorazdov Močenok vrcholí v týchto chvíľach. Myslím si, že napriek všetkým problémom, ktoré súčasná doba priniesla, sa podarilo zorganizovať podujatie tak, aby boli zabezpečené aj všetky hygienické normy, ale zároveň, aby bolo aj naplnené poslanie tohto festivalu. To je šírenie kresťanskej kultúry, kresťanského divadla. Moje poďakovanie patrí všetkým organizátorom, každým účinkujúcim, porote, lektorom a samozrejme aj všetkým tým, ktorí nám pomáhali toto podujatie zorganizovať po stránke sponzorskej a finančnej. Záver sobotnejšieho programu patril opäť svätej omši v kostole svätého Klimenta. Omšu celebroval predstavený oratoriánov na Slovensku Juraj Vitek. Počas svätej omše spieval spevácky zbor Burizon z Novote. Po svätej omši mali záujemcovia možnosť vypočuť si prednášku Juraja Viteka o symbolike a umení. Úplný záver festivalového týždňa patril slávnostnej pontifikálnej svätej omši v Gorazdove, ktorú tradične celebroval náš rodák a spoluzakladateľ festivalu, ordinár ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky, monsignor František Rábek. No, tradícia sa nevytvára ľahko. Vieme, že na svätého Gorazda sa takmer zabudlo. Až niekedy pred rokom 50., keď tu boli školskí bratia, tak jeden z nich si všimol názov tejto lokality Gorazdov Garazda. Dal to na výskum profesorovi Janovi Stanislavovi na Slovenskú akadémiu na univerzitu. No a ten to dešifroval, že to je vlastne od slova staroslovenské goražde, čiže patriaci Gorazdovi, a preto aj ten terazší názov sa používa ako Gorazdov. Potom prišiel komunizmus a nič sa nemohlo dejať. Až po páde komunizmu potom sa začali tu na tieto slávnosti Gorazdove. Tak 28 rokov je už možno povedať, že táto tradícia je zakorenená, no a bolo by želateľné, aby sa teraz začala rozvíjať a prinášala ovocie. Čiže je to veľká nádej, že keď to vydržalo 28 rokov, tak teraz to už bude pokračovať. Možno povedať, že s takou väčšou energiou, odvahou a hlavne užitkom. Pontifikálnej svätej omše, ktorú v priamom prenose vysielala Slovenská televízia, sa zúčastnili asi 200 veriacich.